Je všade tam, kde potrebujete byť. Je všade tam, kde chcete byť. Doing business absolútne bez hraníc. Nielen vo výnimočných chvíľach si zaslúžite výnimočnú pozornosť. Tatra banka. Najlepší idú za nami. V zime zažijete veci. Tu sú výhody pre modely Fiat Seicento, Punto, Bravo Brava a Marea. Balík zimnej výbavy v hodnote až 30 000 korún. Zľava z ceny vozidla až 20 000 korún. Mimoriadne leasingové zvýhodnenie. Navštívte čo najskôr najbližšieho predajcu Fiat. Vianoce s Eurotelom sa ešte neskončili. Aktivácia programov Tempo zadarmo. Aktivácia služby mobil internet tiež zadarmo. A k tomu špičkové telefóny za vynikajúce ceny. Akcia trvá až do konca januára. Eurotel.